Tak, Sonička, ďakujeme pekne. Je tu Evička Pavlíková. Tak ako oni dve si štebotali o bomberkách, my si budeme štebotať teraz o tvojom krásnom, úspešnom živote. Si nesmierne úspešná herečka, si úspešná matka a dokonca musím ti povedať, že si oslavovala nedávno 30. výročie manželstva. Srdečne ti gratulujem a pozdravujem tvojho manžela, ktorého poznám, že mu ďakujem tiež, že to s tebou vydržal. Ale Evka Pavlíková, máš za sebou naozaj vzácnu a krásnu kariéru. My sme trošku siahli aj do archívu našej televízie, takže popri tom našom rozprávaní sa trošku pozrieme možno aj na tie tvoje začiatky a na tie krásne, inšpiratívne spolupráce. Ako si ty na to spomínaš? Na prácu v televízii. Sme na pôde RTVS, oslavujeme 60. výročie. Aká to bola pre teba spolupráca? Pozri sa teraz. No, ono je to taká nostalgia, keď sa dostanem do týchto priestorov, lebo my sme tu naozaj kedysi trávili veľa času. A moja prvá inscenácia, napríklad Konvopka s pani režisérkou Zorou Bachnárovou, ja som ju dokonca minule bola pozrieť, ona je v takom domove dôchodcov a veľmi som ju vystiskala a s Bednárikom sme tu urobili spustu inscenácií, rozprávok, robili sa tie slávne televízne pondelky, keď sa normálne ešte skúšalo, potom sa najskôr sa čítačky robili, potom sa skúšalo v štúdiu, potom nás režisér a hlavný kameramán vyhnali a nasvedcovali celý priestor a mali sme dokonca dobové kostýmy, maskery fungovali. Áno, teraz vidíme, ako si s Martou, Sladečkou aj s Kamilou. Áno, to bola taká inscenácia, teraz si to presne nepamätám. Áno, dobové kostýmy, presne. A boli to úžasné časy a ja teraz, ohľadnúc od toho, že teraz také nič nedieje, sa veľmi teším z toho, že som to mohla zažiť. Keď si spomenula Jožka Bednárika, nedám, ja by som sa neopýtala, či v tvojej živote, v tvojej kariére znamenal nejaký posun, niečo výrazné. A vôbec boli ľudia, ktorí ťa určite nejakým spôsobom ovplyvňovali. Áno, myslím si, že náš Beďo drahý mal veľký vplyv na to, aká som herečka a podľa mňa aj veľký vplyv na moje ľudské vlastnosti. My sme boli narodení zhodou okolností v jeden deň, takže a on tiež mal profesora pána K.L. Zachara, áno. Takže sme mali také rovnaké cítenie a ja som teda u neho sa strašne veľa naučila. On ma vlastne prijal s pani Hildou Augustovičovou do divadla v Nitre a dával mi úžasné postavy a on chodil aj na predstavenia, ktoré nerežiroval on a keď ešte nebol taký známy a nemal toľko práce, tak nám hovoril pripomienky, toto skús tak alebo tak. On si to veľmi strážil a bol aj vynikajúci pedagóg, vynikajúci kamarát, chodil po svete, potom sme vždy robili také žúry, kde sa varilo, pilo dobré víno a kde nám on rozprával, nosil nám CDčka, nosil nám DVDčka filmov a chodili sme s ním dokonca za socializmu na také zájazdy do Budapešti, kde sme taxikmi chodili z kina do kina a z divadla do divadla. Bývali sme v takom hoteli v centre, v takom lacnejšom a kúpili sme si lístky. On to všetko nám robil v manažing tých dní, itinerár. A s ním sme chodili a potom sme mali neskutočné zážitky, že čo všetko Oscarové filmy, ktoré u nás nebežali, tam áno. Takže, Evi, to je niečo fantastické, keď to hovoríš, lebo ja myslím, že aj tam sa prehlbila tvoja presne láska k poézii. Ty máš obrovský background, čo sa týka výtvarného umenia. Sleduješ takéto veci, máš rada históriu, kultúru, básne a tak ďalej. Tak poďme k srdcovkám. Sú tieto veci, ktoré som vymenovala, aj tvojimi srdcovkami? Alebo no, ešte aj niečo navyše? Všetko, lebo ty ma veľmi dobre poznáš, takže samozrejme. No, na prvom mieste je to asi rodina, že to je jasné. Manžel, dcera a ja mám ešte rodičov, mám veľké šťastie. Otec 88. Mami, ahoj. V Košiciach, tak si pamätám, áno, áno. Dobre, pozdravujeme. Otec 88 minule pokosil ešte celú záhradu a maminka 82. Potom je to divadlo. Samozrejme, ja som v prvom rade vždy chcela byť divadelná herečka a myslím si, že tým, že som v Nitre, ja si myslím, že po celom Slovensku žijú ľudia, ktorí sú kultúry a umenia chtiví a zážitky divadelné vám nemôže naozaj nikto zobrať. Takisto potom ostatné umenia, ako je film, hudba, knihy, poézia, výtvarné umenie. Máme takých kamarátov v Nitre, kde chodíme na vernisáž, že chodím veľa na koncerty, sledujem mladé kapely. Vlastne, aj vďaka tvojej dcere. Áno, Katuška sa vydala na cestu alternatívnej hudby ako katarzia, takže skladá texty, skladá pesničky. Teraz nahráva druhé CDčko, ktoré vyjde zhruba niekedy v septembri. No a vďaka nej ja sa zoznamujem napríklad Corbin Dallas, to je teraz taká kapela, alebo Longital, alebo vynikajúci muzikanti.
ti Oskar Roža alebo Vlado Šaristý. Môžeme ukázať, lebo to si prinesla ako tvoje srdcovky. Áno, to sú moje srdcovky, lebo Katarzia nemala doma CD-čko, takže som nemohla priniesť. Inak o Korbendale som už aj ja počula, že to je výborné. Jej prvé CD-čko sa volalo Generácia Y a druhé bude teraz Agnostika, takže na tom pracuje. To je Igor. Áno, to je Igora poznáme. Ja sa priznám, že Igor sa tiež veľmi nezmenil. Vyzeráte veľmi, veľmi dobre. Takže to je tá rodina, ktorá si hovorila. To sú tie srdcovky, to je veselé. Malá rodina, ale sú držná. Áno. Viem, o čom hovorím, lebo tiež mám len jednu dceru. A som na to pyšná, lebo dnes je taký svet, že vlastne hneď sa, ja mám dojem, že sa niekto pohádá, hneď sa rozvedú všetci. Uh-huh. A my sme to vlastne všetko aj to zle vydržali, ustali. A ja by som len povedala, že sa to oplatí. Uh-huh. My sme asi toho dôkazom. Áno, áno, to je pekná veta, čo si povedala, že sa to oplatí. To si robila Gala Borisa Filana, to si pamätám. A s Ľudskou Bílou, to je tiež moja veľmi obľúbená speváčka. Áno, áno. Takže krásne veci si priniesla. Môžeme popri tom spomenúť kytičku? To je tvoja ďalšia, áno, ďalšia vec? Áno, kvety sú ďalšia moja záľuba. Ja mám takú chalupu a túto kyticu som dostala od takej krásnej staršej pani na tisícročnej včele a mala som ešte aj iné kvety, dala som ju do vody a všetky iné kvety za týždeň zvedli a táto kytica bola stále krásna, tak som jej vymenila vodu a čudovala som sa, že tá kytica je zvláštna, ona vôbec nevedne, tá pani mi ju asi dala s veľkou láskou, lebo také krásne slova mi pri nej. Asi po dvoch týždňoch vymieňania vody som zistila, že tá kytica je umelá. A že vlastne vravím, že hovorím môjmu mužovi, že no pozri, čo máš doma. A on, že však ja sa čudujem, že prečo som s tebou toľko vydržal. Ale je to naozaj taká pekná kytička. No, ale kvety mám veľmi rada. Jedna vec, že máš rada kvety, tá kytica má naozaj nádych, že je stále čerstvá, krásna. A keďže si ju dostala v množstve kvetov, tak sa nesmieš na seba ani hnevať, lebo si nevšimla, že je z iného súdka. Toto, ak dovolíš, spomeniem, kto je toto, táto srdcovka tvoja, alebo o kom budeme hovoriť? To je Karol Felix. Alebo Zbišo, náš veľmi dobrý priateľ, výtvarník Brunovského žiad, ktorý žije v Nitre, je grafik, maliar. Teraz mal úžasnú výstavu v Nitrianskej synagóge a toto je jedna z jeho grafik, z ktorej teraz dal urobiť pohľadnice. Ak dovolíš, budeme pozdravovať Zbiška Felixa. Áno, pozdravujeme Zbiša Felixa. Celú jeho rodinu. A mimochodom, to bol taký silný ročník pána Brunovského a viem, že oni sa tak sú veľmi súdržní. Áno. A nedávno sa vydávala aj krásna knižka pri príležitosti nedožitých vlastne narodenín Albina Brunovského. Sú to jeho verní a dobrí žiaci. No, nemáš ty ďaleko k tomu umeniu skutočne. Môžem ukázať ďalšiu srdcovku? Môžeš, áno. Nech sa ti páči, povedz k to tomu. To je Mirka Abelová, to je tiež básnička, spisovateľka, s ktorou sa osobne nepoznám, ale je mi veľmi sympatické to, že jednak teraz vydala, že básničky pre domáce paničky, má to vynikajúci názov. Sú to vlastne básne o ženách, ktoré majú povedzme mužov podnikateľov, sú doma, tak veľmi sa mi to páči, už len ten názov a niektoré som už stihla aj prečítať. Potom môj veľký favorit je Ivan Kolenič, to je síce možno šialenec, ale vždy som dojata, keď čítam jeho knižky. A táto Mirka Abelová, ešte sa vrátim k nej, tak ona urobila teraz texty Davidovi Kolerovi na Zlucie, posledné CDčko Československo a dostali za to Andela, takže veľmi je kreatívna, je to veľmi, a je to Slovenka, ktorá žije vlastne tu na Slovensku, takže ja jej veľmi, a ja vôbec držím veľmi palce každému, kto sa na tomto malom krásnom Slovensku usiluje o niečo, či už čo sa týka hudby, výtvarného umenia, literatúry, divadla, filmu, lebo sú tu ľudia, ktorí sú veľmi šikovní a všetkým držím palce. Áno, a je cítiť, keď je človek prajný a keď je menej prajný, tak ono sa to nejakým spôsobom v živote skutočne vráti. Poďme ešte k súčasnosti, pretože stále hráš v divadle Andreja Bagara. Nedávno sme sa stretli a povedala si mi, že teda jedno predstavenie za druhým. Už to nie je v takom veľkom tlaku, ako to bolo možno 10 rokov dozadu, ale stále je toho dosť. Čo ťa baví, na čo sa tešíš možno v novej sezóne a keďže sa blížia aj prázdniny, tak ako ich stráviš? Je to o čerpaní energie, o záhrade, o čom to je? Tak teraz máme také predstavenie, ktoré je veľmi divácky úspešné. Je to Dámska šatňa, kde vlastne 4 herečky na wellness pobyte sme si tak povedali, že by sme radi niečo spolu urobili. A Mišo Spišak, režisér, manžel Lenky Barilíkovej, povedal, že má jednu hru. A keďže bola sezóna dosť skúpa na ženské role, tak my sme to naštudovali ako off projekt. V podstate tam máme vlastné kostýmy a všetci tvorcovia robili bez nároku na honorár a vyšlo z toho jedno veľmi úspešné predstavenie. Kľúčovou dierkou do Dámskej šatne herečiek, čo je vlastne určite pre všetkých divákov veľmi zaujímavé. Ale podstatné je to, že tie vzťahy medziľudské, medzi herečkami nebývajú vždy ružové, ale my ich máme podľa mňa veľmi dobre. A ja som na to tiež, ja som šťastná, že to zažívam takéto, lebo ja som mala aj veľmi dobré skúsenosti s mojimi staršími kolegyňami, ktoré už tu bohužiaľ nie sú a vždy sme boli taká súdržná partia a bolo to veľmi príjemné. No a potom Tisícročná včela, teraz posledné predstavenia ma čakajú a
tá sa zamrazí, pretože otvorí cestu novému muzikálu Jan Pavol, Povolanie pápež sa to bude volať, ktoré bude režirovať poľský režisér a ja tam som diabol, takže... Evička, ďakujem ti veľmi pekne. Dobre. Uplynul nám ten čas neuveriteľne rýchlo. Teším sa, pekné, že si prišla. Pekné leto. Budeš teda aj na tej záhrade, čo som naznačila. Jasné, jasné. Chodíš tam veľmi rada, takže ďakujeme. Našim hosťom bola v srdcovkách Euka Pavlíková. Nech si stále taká pozitívna a veselá, ako si aj u nás v dámskom klube. A prepáč, ale prosím si pozvanie nášho dámskeho klubu potom na dámsku šatňu, lebo podľa mňa my štyri všetky to musíme vidieť, keď vy ste tam. Ja som sklamaná, že si to ešte nevideli. Ešte sme to nevideli. No? To tak, ďakujeme veľmi pekne a ideme teraz do našej kuchyne.